Po dlhej ceste prichádza na miesto... Vitaj doma. Ahoj, ty budeš určite Luis. Aká bola cesta? Tu je to úplne iné. Ktoré je rovnako záhadné ako jeho strýko. Takže ty si čarodejník? Prosím, uč ma, prosím, prosím. Daj mi vedieť, keď to prečítaš. No dávna kliatba. Tento dom patril inému čarodejníkovi. A v stenách nechal kúzelné hodiny. Ktorá sa čoskoro naplní. Sú to hodiny súdneho dňa. Môže zničiť celý svet. Ako nájdeme hodiny? Nenájdeme. Možno ich nájdem. Jack Black. To je desivé. A Kate Blanchett. V čarovnej kinopremiére Tajomstvo domu s hodinami. V sobotu o 20:35 na Jojke.